A teraz sa presunieme na futbalové trávniky majstrovstiev Európy. Včera sa odohral napínavý zápas v skupine E medzi Slovenskom a Ukrajinou. Zápas sa skončil víťazstvom Ukrajiny 2:1. Hoci Slovensko malo viac striel na bránu 5:5 a aj viac držalo loptu 56%, 44%, Ukrajina dokázala premeniť svoje šance a odniesla si všetky 3 body. Ukrajina sa tak dostáva na čelo tabuľky skupiny E, zatiaľ čo Slovensko je po prehre na poslednom mieste. Pozrime sa bližšie na štatistiky zápasu. Slovensko malo síce viac striel na bránu, ale Ukrajina bola efektívnejšia v zakončení. Slovensko malo aj viac striel mimo bránu 4:3 a celkovo viac striel 14:13. Ukrajina mala viac faulov 12:9 a aj viac offsideov 5:2. Oba týmy mali rovnaký počet rohových kopov 4:4. Zaujímavosťou je, že Slovensko malo síce viac striel zvnútra 16 7:9, ale Ukrajina mala viac striel z diaľky 7:4. Ukrajina tak potvrdila úlohu favorita a zaslúžene zvíťazila. Slovensko čaká v ďalšom zápase ťažký súper a bude musieť výraz.